Drž hubu, ty guma jebla, si retardovaný? Čo tu vyvádzaš, ty kokot? Vyšiel. Nedá mi zabehu jednotku! Ty kokot! Kokot! Top mi dvaja. Tomba, ty si taká kurvička vypičená, zbytočná, že to som v živote nevidel, ty kokot. To čo robíš? Kde mám kurva admina, ich potrebujem vykikovať týchto retardov všetkých. To dokázal byť aj za minútu, podľa mňa. To by sa nedalo. Du, meine Arbeit für richtig Geld. Ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesem... Ja viem, počul som o tom už. Môžem stavka sa mi vidí vtedy. Čo? To čo bolo, videl si to? Nie, ja vidím iba tvoj battle celú cestu. Ty dement! Tu niekto hýbal s tým závesom. Čiže zdalo sa by to, alebo tam niekto bol? Videli ste to, či nie? To je prázdna miestnosť sa tiebe. Poviem, tam niekto bol, to je nejaký duch tejto hre, alebo niečo. Blokuješ ma, ty kokot-žolácky! Choď do piče, ale! Ty si kokot! Hej, ja som kokot! Hej, ja som kokot! Ale veď do piče, tak som tam ja! Side na B. Ty si tam? Však ja som bol v rohu. Ja sa nepôjdem za seba, kurva. Čo som sová do piči? Neviem, ale neviem, ak sa tam mohol byť ty... Veganos má ban hneď. Dobre, Drain, stavca jazyk, ty guma jebla. To kto bol? Kto bol ten žlťák pojebaný, skurvený? Skurvisyn. Hej, dolíkne, počkaj. Kto to bol? Za nami je, za mnou je niekde. To bol Veganos asi, tak ten dolítal. Nebiješ sa dvakrát, lebo to je pre teba strašne zložité. Rozumieš? To je pre teba ťažké. Keď si to dáš ako nie, podrž piču! Keď si dáš niečo ako výzvu, to znamená... Ty keď si dáš niečo... Dobre, keď si dáš niečo ako výzvu od prvého, lebo som slabíkov, tak počkám od prvého. Tomba. Počúvaj, ty si čo? Kamarády, si taká jebla guma, ty, že som v živote nevidel, fakt. No je Miklik 2. Zoomnúta, nejde mi odzoomovať. Miro, ja som ho trafil 10 krát s díglom. Ty ho nechápeš 10 krát? Lomala palan pian? Čo to znamená? Tak to neviem. Haló! Ticho! Čo? To ty si tu pol? Čo si robil? Však klopal som na okno. Jak? Však postavíš sa k tomu, ty kokos, a to zmačkneš a klopeš. Čo si zmačkol? Jednotku? Ty guma? Mi to nerobí nič. Uhni, odstup. Uhni. Však to ide, ty Jeblington. To nejde, kámo. Jednotka? No. To nejde, no. To je guma, čo? Ty si guma. Slon, ty si normálne piča, jebla, tyko tupá guma. Skurvená. Ježiš, to tam odjebalo koho? Prosím ťa, to kto bol? Tomba? Heckler jebli. Dobre, šoferujete vy retardi. Cháni. Tomba! Čau ty kokote, za čo dostal Veghanos da Goatos Ben? Však to som nebol ja, bol to Tomba 120. No, každopádne, máme tu švába, ktorý sničuje snitches.
Sničuje sničis, nekhr švabis, get stitches. Toto si nemal robiť, dojebal šito. Navždy sebe zapamätám, že si byť zigany, vykokocený z kokocej vrles... Dík, Badis. Poď si ma. Šava... boji. Hovorí mi, že už to mám a ona, že... No jasné. Ty kokot! Jebni ju rovno. Ty si jeblík! Ty si retard, Jolo. Ona bola nabitá, čo ti jebe